Takže ja vás vítam u ďalšieho vlogu. Myslím, že 4. Bude to špeciál za 500, počet 500 prehratí videa. A ukážem vám, jak to vypadá. Nie u mňa v byte, lebo neviem, trochu je to neporiadok. Ale ukážem vám okolie mojho počítača. Takže tuto mám notebook, hej, s Creeperfaceom, hej, takto. Tam mám môj starý počítač, to je ešte XPčko, toto je už 7, môj notebook Asus, tam monitor Philips, tuto mám moje sluchatka na nahrávanie, Logitech, no myslím, že tak sa to volá. Keď mám mikrofón pri ústach, tak to asi vypadá takto. No, ten mikrofón je ešte nižší, lebo to, aby som to mal pri ústach. Tuto je moja myška k notebooku, bezdrátová, toto je ešte moja drátová myš k počítaču, USBčko a kapesníky, lebo som teraz práve chorý. Tuto mám hry, je ich veľa. Tuto mám Sims 3. Počkajte, ja to pretočím. Limitovanú edíciu, hej, takto. Takže to je Sims 3, hej, po zatmení a normálne Sims 3. Tuto mám Amnézu, do temnoty, Stalker, bla bla bla, Mafia 2 a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Poďme sa trošku kúknúť, jak to vypadá v mojom počítači. Tuto mám Fraps. Razy to bude otvárať 100 rokov. Áno. Tu mám Fraps. Ja ho môžem zavrieť. Tuto mám Skype. Vy teraz vidíte moje Skype meno. Sakra. Tuto mám počítač. To sú moje veci. To aj budem ukazovať. Tuto som si inštaloval texture karaoke party, bla bla bla. Niečo som chcel ukázať. Niečo. Aha, áno. Steam som chcel ukázať, aby ste videli, že si hry naozaj kúpem. Vlastne tieto na notebooku hry, čo let's playujem, vlastne na XPčku už ani neletplayujem vôbec. Tak čo mám tu hry na notebooku, tak tie mám iba kúpené. Fú, Medieval Warfare. To si nainštalujem. Ja. Hihihi. Ale to nechcem teraz. Čo? Dobre. Aha, no tak to nejde nájsť. Toto nie... Aha, to sa dá už len kúpiť. Tuto mám Miasmatu, hej. Tu mám nejaký achievement. Takže tak. Tuto Portal 2 Terraria. Tu sú moji psy. A tak, už vám viac asi nepoukázam. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám tento krátky vlog páčil a zatiaľ čus. A tak, takže čus.